Takže čaute. Ahojte. Ja som Silvia. A ja som Vlado. A spoločne robíme na projekte v Rany HB. Rany, alebo inak povedané Radio Access Network Infrastructure, sa zameriava na vývoj a prevádzku IT služieb pre nastavenie a plánovanie mobilných sietí. Pracujem ako feature team, to znamená, že momentálne sme na projekte s názvom Čelo, ale po jeho dokončení vlastne dostaneme nové featurey, nový projekt, ktorým sa budeme venovať. Snažíme sa používať najnovšie technológie. Momentálne sme na Java 17, ktorá bola donedávna najnovšia verzia s dlhodobou podporou, no aktuálne zvažujeme prechod na Java 21. Taktiež používame v týme Spring Boot a vytvárame si rôzne custom knižnice pre podporu našich projektov. Keď sme začínali projekt Čelo, nemali sme v týme DevOps špecialistu a keďže firma nás podporuje v tom, aby sme sa vzdelávali, tak som sa pridala k iniciatíve a začala sa učiť o technológiách, ktoré sú k tomu potrebné, čiže AWS-ko, Helm, Kubernetes. A vlastne vďaka tejto iniciatíve som sa stala takým kvázi DevOps špecialistom v našom týme a teraz vlastne moji kolegovia sa na mňa vedia obrátiť pri vytváraní pipeline alebo pri deploymente, pri release-och a podobne. Thank you.